tu? Ako sa to robí? To sú ošivačkou. Ako si to robí to s ošivačkou? Medzi, tak? Nešlo to o tom, nemôžeš stlačiť, to musíš potom buchnúť, to musí byť rana. Ale musí tam byť papier. Papier tam musí byť. To nemôžeš pokrčiť. Vidíš, už toto myšlo. Ale papier musí byť vnútri, chápeš? Papier musí byť vnútri, v tom. Chop to už. Nejde to. Čo nejde tam dať papier? Však daj to si dáš zošívačku, a to si dáš papier. Čo na tom ťažké? Musíš oveľa silnejšie. Oveľa silnejšie. To je málo. To je málo.